znamená Microsoft Surface Studio, to je teda niečo. Pozrieme sa, ako to vyzerá, to znamená 28 palcový displej, 4500x3000 rozlíšenie, no a mám tu taký špeciálny nástroj, ktorý umožňuje pozrieť sa na to, čo potrebujeme, takže keď sa pozriem na Bratislavu, tak takto nejak to vyzerá na takomto displeji. Špeciálny je tento prvok, ktorý dá sa pohybovať, to znamená pomocou neho môžem si ho priložiť kdekoľvek potrebujem, keď potlačím, tak vznikne taký ďalší nástroj, tak to môžem zoomovať. Tak, to znamená, môžem zoomovať. Keď ho ďalej potlačím, tak tu mám napríklad také otáčanie, to bude dobre vyzerať. Takže ako to otáčam, tak takto vyzerá ten obraz. No super, super. Ďalšie ovládanie je potom tu, na kraji, a takisto dotykové pero. Ale tento prvok sa mi páči ešte viacej. Dobre, no a takto môžeme urobiť tilt, to znamená pozerať sa na to, ako to potrebujem v rámci uhla. Toto je naša Bratislava. Tu je nejaký problémik na AP, no ale tak to už je jedno. Dobre, takže Microsoft Surface Studio. Je k tomu samozrejme myš, klávesnica, všetko to, čo potrebujeme, a musím povedať, že toto sa mi páči veľmi. Toto zariadenie je super. Toto by som si celkom zobral na svoju prácu. To hlavné určenie bude pre ľudí, ktorí sú tvorcovia, pre kreátorov, niekoho, kto využije jednak ten náklon, ktorý má toto zariadenie, to znamená, že si to môžem dať do ľubovoľnej polohy. Je k tomu taký pekný podstavec, keď sa na to pozrieme. No, vidíte, že dobre to funguje. Ešte si na to posvietime trocha. Tak, no. Takýto krásny podstavec je k tomu. No, je to taký počítač všetko v jednom. Tenučký, krásny, elegantný. Zatiaľ neznáma cena. Je to na predobjednávky a príde to aj do obchodov. Uvidíme, či na Slovensko. No, ale tu sme to videli. Ondrej Macko z výstavy CES v roku 2017.